Chodníky sú špatné po celom meste. Tý asfaltový asfalt ušiel, poutekal to a je to zle tým. Ženám, že sa tie nesťažujú, čo chodia s kočíkami. No, takže. Čiže v celej Žarnovici, či len na nejakých konkrétnych miestach? No tam, kde je asfalt položený, taký len poliatý asfalt, ten hlavne. Ten teplotovo ujde a potom už je tak. Nuž, ono je dosť takých, aj tam ten chodník, čo je popri tej, bytovky lesáckej, tam by sa to mohlo, lebo tam je to tako, ako keď idete po takých skalách, veľa je tam skal. Tam sa aj topanky derú, aj to sa zodíra všetko. No inšie, čo? Zatiaľ to vyzerá lepšie, ako bolo voľakedy, no. Troška sa to okrášlilo, táto Žarnovica, no. Tak pokiaľ je to peniaze, tak sa dá robiť. Keď nie sa peniaze, nemôžete nič. Čo vidíte, aj tieto bytovky sa sem tam dali poopravovať. Je to krajšie, ako keď to bývalo. Také šedé všetko, jedna to je. Taká uniformová. Uniformita týchto oných všetkých, no. Tak, čo sa týka toho chodníka, pozriem sa na to skutočne, neviem, takisto ako ten príspevok od tej pani. A pokiaľ tento rok budeme mať vysúťaženého dodávateľa, tak zmestili by sme sa do toho finančného limitu, ktorý máme upravený, tak samozrejme sme tie výplne tam nechali opraviť. Uvidím, pozrieme sa, myslím si, že tam ešte nejaká rezerva bola, tak dúfam, že sa do toho zmestíme. Pokiaľ to bude tak akutné, ako aj tie ostatné prípady, čo budeme tento rok vyspravovať, tak my sme to dali spraviť. Máme už teraz momentálne niektoré zákazky, čo týka verejných priestranstiev vysúťažené, takže skúsime sa dohodnúť s tými dodávateľmi a hovorím, pokiaľ teda ešte nám tam ostáva finančný priestor, ale ako som už povedal, mal by tam byť taký priestor. Neviem teda, pozriem, poznačím si to, v akom rozsahu by to tam teda bolo potrebné buď tú výplň tam dať, alebo teda o aký problém konkrétne sa tam týka, či to treba nejakým jednoduchým nástrekom, postrekom, alebo úplne výmenou toho povrchu. Uvidíme. Nech sa k tomu vyjadria odborníci a povedia nejaké čísla, my povieme, či na to máme a v tom prípade to dáme spraviť. A To, čo zrovna ešte ten pán ale tam nepovedal, že niektoré veci sa vylepšili, niektoré sa nevylepšili, tak mňa osobne mrzí tá budova zrovna za ním, a keď ste natáčali s ním a tento vstup, tak je to vlastne pozostatok firmy Tolimo. A momentálne tam prebieha nejaké naceňovanie a malo by to ísť predaj v exekúcii, pretože pokiaľ by sme aj my do toho mohli vstúpiť, tak veľmi radi by sme minimálne sa snažili zmeniť ten stav, ktorý tam je, tým, že buď teda, pokiaľ by to bola priateľná cena v rámci možnosti mesta, mesto by určite tento majetok možno odkúpilo, dal by sa to využiť na iné verejné priestranstvo, možno parkovacie plochy podobne, pretože pri kultúrnom dome už nedisponujeme takýmito plochami, hlavne pri väčších podujatiach, takže uvidím. Mne osobne veľmi vadí aj tá budova. My už máme pripravenú aj cenovú kalkuláciu, máme na oplotenie tejto budovy, pretože z verejného priestranstva tam kdekto a hlavne deti chodia. Takže máme tam už aj cenovú ponuku na to, len skutočne, keď som nechal preveriť, ako to vyzerá majetkoprávne s touto nehnuteľnosťou, tak sa mi dostala tá informácia, že ten proces naceňovania je už ukončený a malo by to byť posunuté do predaja. Takže budeme dávať pozor, pokiaľ by sa to v krátkej dobe vyriešilo majetkoprávne, že by sa dohodli aj s novým vlastníkom, alebo teda nebodaj by sme, mesto bolo vlastník, to už potom by sme dali do poriadku aj túto nehnuteľnosť. A hlavne to, aby tam nechodili rôzne divné osoby, ktoré tam možno asi aj prespávajú. A ja sa hneď spýtam o budovu ďalej na tej križovatke pri kultúrnom dome. Nemá mesto záujem o ten ďalší dom? Tak to je predmetom nacenenia celý tento nehnuteľný majetok. Aj Limo, aj ten Dlhánsky dom ako komplet, no, hej? Takže uvidíme, ako to skončí.
Dobre, ešte keď sme pri tom chodníku, ten pán pri tej lesackej bytovke, my sme sa pred pár rokmi rozprávali spolu, že vy chcete, keď sa dobuduje tá nová bytovka pri cintoríne, že chcete tam na tej strane urobiť chodník od tej novej bytovky až po križovatku. V akom stave je to? No, momentálne tento chodník nebol nikde zaradený ako nejaká priorita, pretože zrejme asi nie je považovaný za nejakú nevyhnutnosť zo strany poslancov v tejto mestskej časti, pretože momentálne, čo sa rieši, aj projekčne sa riešilo, tak sa riešilo parkovisko pri večierke a pri tej bytovke, ktorá tam bezprostredne je v blízkosti zdravotného strediska. Len tam zatiaľ nie je záujem zo strany vlastníkov bytov a tohto bytového spoločenstva o vybudovanie väčších odstavných nejakých ploch, takže tam boli nejaké peniaze alokované na túto výstavbu. Takže uvidíme, lebo tie spevnené plochy pri tejto predajničke a ešte pri tých ďalších, ktoré tam sú umiestnené, tie malé prevádzky, ktoré poskytujú určité služby, tie spevnené plochy sú tam vo veľmi zlom stave. Skutočne tam treba vybudovať, minimálne tam vybudujeme jedno parkovisko, ktoré by slúžilo len týmto ľuďom, ktorí tam chodia nakupovať s motorovými vozidlami do týchto predajní. No a tie peniaze, ktoré sme tam nejakým spôsobom sa snažili alokovať na túto investíciu, tak tie peniaze by sme eventuálne presunuli možno do tohto chodníka, ale uvidím. Niekedy skutočne tie priority investičné tak predbehnú možno to, čo sme sa rozprávali, že v minulosti sme sa rozprávali, ako napríklad tá nehnuteľnosť, o ktorej sme sa rozprávali, je v zlom stave, nie sú tam parkovacie plochy v tomto. Samozrejme, že rôzne individuá to využívajú, pretože dá sa povedať, že nemá to nejakého svojho pána. Takže to je tiež taká vec, ktorá nám veľmi rýchle môže zmeniť nejaké poradie investícií. Druhá vec je, že sme v rokovaní s vlastníkom kaštieľa. Viete, tam sa tiež niekedy rádove bavíme o desiatkách tisícov eur. Aby som bol presnejšie, že už to presahuje nejaké stovky. O odkúpení takéhoto majetku. Takže tam naraz sa môže zjaviť priorita číslo 1. Ďalšia vec je, že sme v rokovaní s firmami Tubex Neumann o spolufinancovaní výstavby toho už dlho pripravovaného toho chodníka. Takže stále sa nám to tak nejak tie priority prelínajú a sem tam z priority číslo 1 sa stane priorita číslo 5. Pretože život prinesie úplne niečo iné a my môžeme narábať len s tými peniazmi, ktoré máme v dispozícii. Takže skutočne neviem aj o tom chodníku teraz momentálne povedať. Až by sa prijala tá varianta, že sa ide budovať len to parkovisko pri tom obchodíku, čo je večierka, ako som spomínal, a ešte chceme riešiť tú situáciu autobusových zastávok na Drevine, pretože tam je to ako veľmi, veľmi neprehľadné. Takže uvidím, aká nám tam vyjde celková kalkulácia cenová a koľko voľných zdrojov by nám ostalo eventuálne na prípravu a projektovú dokumentáciu takéhoto chodnička, ktorý by smeroval k novým bytovkám. No, určite sa k nemu dostaneme, len teraz vám skutočne neviem povedať kedy, pretože možno, že nám tento rok vyskočí kaštiel, možno tam vyskočí Tubex, možno, že nám vyskočí majetok po bývalej firme Tolimo a tie nehnuteľnosti. Takže vidíte, možno, že sa dostaneme zase z priority číslo 2, niekde na priority číslo 6 a o 2 roky neskôršie v rámci možnosti. Ale nie, tak skutočne, ja stále o tom uvažujem, ako zlepšiť tam aj ten pohyb pre tých peších, ale je to o tom, koľko máme, ten pán to tiež povedal v tom príspevku, koľko je k dispozícii tých peňazí a koľko môžeme za to spraviť a ktoré momentálne tie priority sú. A o tých vždy rozhoduje zastupiteľstvo, pretože investície to sú záležitosti, o ktorých nerozhodujem ja, vždy rozhoduje zastupiteľstvo svojimi uzneseniami.